Dobrý deň, vám prajeme. Áno, pekný deň želáme vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli byť aj dnes v našej spoločnosti. Sme tu my, naši kolegovia, zaujímavé témy, výborní hostia, takže vitajte pri sledovaní Dámskeho klubu. Pripájam sa, dobrý deň, vitajte. Tak ako Ivetka povedala, sú tu už aj naši dnešní hostia pripravení v zákulisí. Medzi nimi aj stomatologička, ktorú budeme spovedať a riešiť dnes budeme zápal ďasien. Môže to byť naozaj veľmi veľký problém, pokiaľ to nie je riešené. Ako sa rieši a aká je liečba, aké sú možnosti liečby pri zápale ďasien, aj na to sa budeme pýtať. Začali nám škôlky, školy, deti už boli možno aj u lekárov, očných lekárov, pretože u niektorých sa prejavujú. Ktoré budeme radiť vám, milí rodičia, poradíme vám, čo robiť, pokiaľ vaše deti odmietajú jesť vo všeobecnosti a zároveň máme aj zo pár rád pripravených. Ak vaše dieťa alebo deti odmietajú nejaké konkrétne potraviny, tak vám poradíme, ako nejakým spôsobom prepašovať rôzne potraviny, ktoré sú zdraviu prospešné do jedálneho lístka. Náročná téma, verte mi, ale bude veľmi zaujímavá. Poradíme samozrejme aj tým, ktorí majú problémy s vlasmi, tak ako sme včera hovorili o polete, o suchej pokožke. Dnes sa budeme rozprávať o suchých poškodených vlasoch, či už teda po letnej sezóne, respektíve po farbení, takže aj k tomu máme odborníka. Áno, sledujem tak jedným očkom odborníka, ktorého je vidieť už na televíznej obrazovke. Šalátová Tiborko uhorka. Samaranský, polete veľmi dobre vyzerá, žiadne poškodené vlasy, úsmev na tvári, ako má byť. Nech sa páči. Ďakujeme veľmi pekne až po vysielaní. Čo nás čaká ešte v tom treťom vstupe? To bude pri tebe, Andrejka. Prezentujem, samozrejme. Dobre. O malú chvíľu Andrejka otvorí veľmi dôležitú tému a to je tzv. Nejedáctvo u detí, ale skôr ako sa pustí do tejto témy, si pozrieme zaujímavú dokrutku, ktorá sa týka práve rôznych poruch zažívania, respektíve vôbec stravovania u ľudí. Presne tak, ideme samozrejme sa venovať ešte dnes deťom. Myslím, že to oceňujete tí, ktorí nás sledujete, že máme až dve detské témy. Čo oceňujem ja, je samozrejme pán Marek Priebracha. Pekný dobrý deň, Marek, vítajte. Sme radi, že ste zase medzi nami. Ja som v úvode dnešnej relácie hovorila o tom, že deti už teraz nastupujú do školy alebo do škôlky a boli u pána doktora na vyšetrení, lebo niečo nebolo v poriadku. Rodičia dostali recept, teda odporúčanie a prichádzajú do optiky. Čo majú v optike očakávať, respektíve na čo sa majú pýtať, aké sú materiály? To už je všetko vo vašich rukách, nech sa páči. Začali sme tými najmenšími, ale frajerina je to aj v tých vyšších ročníkoch a chceme, aby deti okuliare nosili, tak poďme možno k nejakým farebnostiam a k trendom, ktoré by sme vedeli povedať, že tak tento rok, ak bude mať naše dieťa tieto okuliare. Dieťaťu, chvíľku som za dieťa, to znamená, toto je teraz taký trend, že tieto guľaté. Dá sa, bývajú v rôznych farbách takýto plast. Ajme pekne a my ideme ďalej, nech sa vám darí. A budeme sa zase tešiť niekedy na budúce. A my ideme do kuchyne, kde je Andrejka spoločne s Tiborkom a samozrejme aj s Uhorkou. Nie, my sa práve staráme o vlasy a chceme, aby sa starali aj naši diváci. Áno, našou dnešnou témou je, ako sa postarať o poškodené vlasy. Vítam Olinku Hovorkovú. Ahoj, som rada, že si prišla. Ahoj, dobrý deň. No, asi sa zhodneme na tom, že sa môže stať, že sa nám počas leta, počas príliš veľkého namáhania, horúčav a tak ďalej poškodia vlasy, ale od teba chceme počuť, čo sú to vlastne poškodené vlasy, kedy sú poškodené, ako vyzerajú? Ľahšie spoznám, že sú poškodené vlasy. Môže byť za poškodenými vlasmi aj tzv. Alebo že mi začnú viacej padať. Sa ešte možno toho, čo si spomenula, že prílišné namáhanie, tak tam sme si už x-krát povedali, že ak si kulmujeme vlasy, žehlíme, fúkame veľmi často, treba jednoznačne používať tepelné ochranné. Tie poškodené vlasy trošku ošetrovať a chceme od teba vedieť, možno aké sú metódy tej starostlivosti, aké sú produkty, ktoré by sme mali používať a najmä ako ich používať. Ale pri kondicionéri vôbec bol, prosím, ukáž na mojich vlasoch pokojne, kam sa kondicionér, umýli ste si hlavu, trošku ste si ju vytreli od tej veľkej, od šampónu, áno, dobre hovorím? Áno. A teraz prichádza fáza kondicionér. Kam to dávame? V kondicionér aplikujeme tzv. Do dĺžok a špičiek vlasov, vyhýbame sa odrastu, áno. Alebo tomuto. Bezprostrednému kontaktu s pokožkou. To veľakrát má za následok, že... Umývanie vlasov, šampón, kondicionér. Fajn, povieme si výborne. Robila som to celé leto a stále mám vlasy poškodené, suché. Čo mám pridať? Na tvoje vlasy nehovorím príliš dlho a rýchlo. Nie, naopak hovoríš veľmi dobre, ja sa chcem dostať ešte k ďalším produktom. Na moje vlasy, taký typ vlasov. Kúčeravé vlasy, pevné vlasy, to čo je na vlasy zvyčajne je dobré.
na telo. To hovorím celkom vážne. Je dobré tiež pri oxidácii. Fyziku, fyzika dobre, ale nemôže to byť studená voda. Musí nie, to byť proste príjemná voda, ale nie horúca. A dobre. Rôznym olejčekom, ktoré sa vlastne takisto odporúčajú v rámci starostlivosti o poškodené vlasy. Kedy si ich nanášať, koľko si ich mám naniesť takéhoto oleja, alebo čo máme toto napríklad? To je keratín. To je výborná keratín. Vec, tekutý tak. Keratín, lebo my sme poskladaní z bielkovín. Môžem? Áno, a všetká rohovateľá časť našeho tela, to znamená nechty, myhačky, vonkajšia vrstva vlasu, je tvorená bielkovinou, ktorá sa volá keratín. Znamená, idem postupne. Šampón, maska, po 3 minútach kondicionér. Áno, pri tvojich vlasoch. Pri mojich vlasoch. Pri vlasoch, ktoré nie sú také kučeravé a tak často možno namáhané, nám stačí šampón, kondicionér. A that's it. A kedy idem šampón a keratín? Či sa dostávam k poslednému, a to je hodváb, aj také existuje? Áno, to sú elixíry, všakovaké koncentrované produkty aj na olejovej báze, čo není práve prípad hodvábu, ale v každom prípade sú to produkty, ktoré sú tzv. Leave-in, teda zostávajú vo vlasoch. Napríklad, to by bolo ešte príjemné. Dobre, posledná otázka sa týka, ak som sa takto postarala o vlasy, opakujem, mala som ich poškodené, začínam fázu starostlivosti, je prvý týždeň alebo prvý deň v týždni som si toto spravila. Suším vlasy, alebo sa snažím ich nechať vysušiť bez fénu? Je to vždycky vec toho... Stačí len si zopakovať poradie, postupy, všetko, čo si povedala, a ja verím, že všetky naše diváčky, ktorých teraz napríklad trápili trošku poškodené vlasy, tak pozor, vieme ako na to, aj vďaka Olinke. Všetko ďakujem, dobré, pekne. Pekný deň. No a či je napríklad aj taký balzám obyčajný, ktorý je na pery, vhodný na vlasy, to sa dozviete aj teraz v dokrutke, pretože my sa pozrieme na to, kde všade a ako môžeme práve balzám na pery využiť. Na školách. Ukážeme vám jesenné aranžmány. Poradíme všetkým tých, ktorým to začína trošku padať na hlavu. Povieme si, ako sa dajú splácať úvery, na čo musíte myslieť. Ponúkneme aj cviky, ktoré sú vhodné pre astmatikov. A v kuchyni budeme pripravovať huby na rôzne spôsoby. Tešíme sa na vás, tak sa k nám pridajte aj zajtra v stredu. Áno, majte ešte pekný deň. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.